Asi všetci poznáme slovo ok, ale kto ho proste vymyslel? Je to tak hrozné slovo. Proste mne keď niekto napíše ok, ja si idem zblázniť. A keď mi ešte napíše bez emoji, to je proste hrozné. Pretože ja, čo mám overthinking, tak to je proste hrozné. A tí, ktorí majú overthinking, tak chápu. A sorry za moju výslovnosť, ale angličtina mi nejde. Není to moja silná stránka. A prečo proste píšete ok? Tí, ktorí ho poznajú, tak vedia, a tí, ktorí ho píšu, tak prečo ho píšete? Proste to je otrasné. Mne proste ok vadí. A tí, ktorí majú overthinking, tak im to proste, vy si to neuvedomujete, pretože to nemáte, neviete, čo to je, proste nič. Overthinking je proste nadmerné premýšľanie, proste premýšľanie nad všetkým, úplne nad všetkým, hej. A prečo píšete ok? Ja viem, pýtal som sa vás to, ale píšte ok s emoji. My si tam potom tú proste emóciu dodáme, akože my si ju tam pridáme, pretože bez emoji to je proste hrozné. To je, proste daj mi pokoj, nechaj ma, neotravuj ma. Proste my si potom pripadáme tak, že vás otravujeme. Alebo si napríklad píšu, že kamarát, píšu si proste dvaja kamaráti a on mu napíše, že ok. A potom ten druhý čo si má myslieť, že mu mám dať pokoj, alebo čo? A keď mu dá pokoj, tak sa zase ten druhý hnevá, že do piči mu dal pokoj. Prečo to robíte? A nezabudnite dať proste follow, zdieľajte ma a tak ďalej. A píšte do komentára, akú tému si dáme na budúce. Toto bolo proste také skúšné reelsko, hej. Video, ktoré chcem vyskúšať, ako uspeje a budú ďalšie témy, tak prídem sem do tejto krásnej prírody zase. Toto není akože nič, takto že vzadu. Proste toto je reálne les, som tu pekne v lesíku. A proste keď tam bude veľa tém, ja si proste, ktorá bude mať najviac lajkov, ja si ju vyberem, porozprávame sa o tom. Takže píšte do komentára témy a lajkujte tú najlepšiu. Zatiaľ čus.